Predstav si, že si 450 kilometrov za nepriateľskými líniami. Máš 5000 mužov a ideš zaútočiť na hlavné mesto. Znie to ako samovražda. Pre Andreja Hadíka to bol plán. Narodil sa ako obyčajný šľachtic. Študoval právo, ale rozhodol sa pre vojnu. Postupoval rýchlo. Kapitán, plukovník, generál a nakoniec maršal. Nie preto, že mal šťastie, ale preto, že bol rýchly, odvážny a vedel improvizovať. Husári boli elitní jazdci. Rýchli, nepredvídateľní a presne taký bol aj Hadík. Rok 1757. Berlín. Hadík spravil niečo nečakané. Zobral 5000 mužov a vyrazil priamo do srdca nepriateľa. 450 kilometrov. Za 6 dní. Zaklopali na brány mesta. Odpoveď? Smiech. Tak zaútočili. Rýchlo, tvrdo, presne. Za jeden deň padlo hlavné mesto. Zajali 1000 vojakov. Získali peniaze a zmizli skôr, než prišla pomoc. Z Berlína si odniesli výkupné. Vlajky a dokonca vyšívané rukavice pre Máriu Teréziu. Za svoje úspechy získal panstvo Futok a pomohol tam usadiť Slovákov. Jeho čin nemusel zmeniť vojnu, ale ukázal niečo dôležitejšie. Že odvaha a rýchlosť môžu poraziť aj silnejšieho nepriateľa. A preto dnes hovoríme husársky kúsok.